Čajka klamala cez Instagram, jak vyzerá a došiel som a kedy mám tam to bolo hrozné, kamo. On je úplne iný človek, tak som spravil, čo som mal a odišiel som preč. Môžeme chápať, že ju jebal Dorici a išiel preč. Fakt? Vážne? Ako prebieha môj deň, sme zhruba v štvrťke, tak si zapalím. Som pripravený dať tomu plešatému škrtovi nágebulu. Kúty, viete. Som našiel, že si nechám iba túto a túto také 3 vlasy a takto si ich budem česať. Wettertaft. Wolfie Hong, presne. Priateľ, ja ťa vítam v mojom náhradnom aute, ktoré vôbec nepotrebujem. A my teraz ideme za mojím najnovším manažerom. Zrovna na teba myslím. Krásny deň ústretový a ja tebe 10 minút vyprávam, už sa ti štekutalo určite. Kam mám dojsť do tej Trnavy? I vyrážam práve z Bratislavy. Čo ja viem, pri McDonalde. Si ty kokodarená. Dneska máme na 11. stretnutie, na 10. s manažerom, na 11. s nejakým obchodným zástupcom pre spoločnosť Tanker. Ideme dohadovať spoluprácu, potom môžeme dať nejaký obedík rýchly, pôjdeme kúknúť do štúdia. Chcel by som si ísť pre tenisky, zase včera si mi nezastavil. Potom máme sparingy večer a toto je každý deň. Akože nerobím každý deň tieto isté veci, ale podobný objem tých vecí, aby vám bolo akože jasné, že tým ľuďom, ktorí píšete, že nájdete si poradnú robotu, tak ja už takú jednu mám. Poďme na to, píčo. Hej, 9:08, to znamená, že teraz by si mal prvú prestávku na fajčenie. V sklade. Na Olove Volkswagen. Hej, nesnej žívať, skurva. Poď Jadranka, že poď ideme si pozrieť spolu reku tých mojich hejterov. Otevrela to, ne? Že napísal nech papa tlstý, neviem čo, otevreli sme a to fotka, hej, tá stará. Víš, čo som si poslal? Dobre. Potom tam bol ten pán, čo sa odfocil ty kokot omylem po nočnej. Ty kokot, keď si zapaloval obývačky cigaret. Sir špektu chips sme si prijebali na lačno. Nevadí však, večer to vyskačeme. Tvoja frajerka o tom vie. A k tomu pomôže. Posledný. Áno, to už prestanem. Keď tu bude 10 000 lajkov, prestaneš fajčiť? 50 000. Lajkujte. Potom budem dlhšie žiť a budem tu 1000 let. Sippin' that motherfucking DS2. I can't fuck with him if he ain't true. They like, he alright. Tu je to v poho. We like 5 million on the board the shit. I was the richer nigga on the tip. Locked down with the Snurf? Ježiš, že milujem Snurf. Mykonos? Ježiš. Salse, plný režim, valce. Učí sa, sadni sa. Čau. Ja, Audinky, viete. No, takto prebieha môj deň. Sme zhruba v štvrťke, tak si zapalím. Vy poďte sem kúknuť. Ja som to ako nechal dosť veľké lákadlo. Takto si to dal? Však ale aj tak, keď sa kúkneš tak vácej z dálky, že no, nechcel by si to asi, ale nekomu poškodiť. No. Toto ideme do ďalšieho mesta, kde sa zdržujem po väčšine. A je to vlastne najlepšie tetovacie štúdio a toto je majiteľ. Ahojte. Predstav sa, povedz, čo robíš a prečo to robíš. Volám sa Samuel Potuček a tetujem a robím to vôbec neviem kvôli čomu, ale strašne ma to baví. Takže robím to kvôli radosti. Poď sa kúkať, ako to vypadá vnútro. rolling with my west side niggas. West side, west side, west side. We just try and do it big like that best side nigga. Best side, best side, best side. And the fat looking pretty, they don't catch my nigga. I pray they don't catch my nigga. Might pull up on the corner like that's my nigga. And burn his bitch down like left eye nigga. Word up. Ten obraz sa volá Biedna kurva bez gauča. A ten obraz, čo je tam, tak sú 3 kurvy na gauči. Ja vybavujem úplne všetko, čo tu treba. To znamená, že od samotnej prevádzky, tak ako je, cez prevádzkové poriadky, cez fungovanie a mimo iné odstraňujem tetovania. Poďme kúknuť. V tejto miestnosti poskytujem poradenské služby pre všetkých ľudí, ktorí urobili v minulosti nejakú chybu vo forme tetovania a pomáham im sa toho zbaviť. Čajka klamala cez Instagram, jak vyzerá a došiel som a kedy mám tam to bolo hrozné, kamo. On je úplne iný človek, tak som spravil, čo som mal a odišiel som preč. Môžeme chápať, že ju jebal Dorici a išiel preč. Vážne?
vyhral som bez servítky. A strašne veľa ľudí predpokladám, že bude písať, aký som kokot, lebo som si zobral proste, že profi kuchára a jedno s druhým, že so sebou, ne variť. Ale ja som to proste spravil presne preto, aby sme teraz mohli urobiť s Danom Hryňakom v jeho reštaurácii to výherné menu, s ktorým vyhráme, že aby to mohli ochutnať aj ľudia. Že vlastne tak aj podporíme to bez servítky, viete. Vy vyjebanci skurvení. Čo chceš, dúcim, poď sem, pohni. Každú stredu je dôležité, že v Kings Gyme o 19. sú sparingy otvorené, že otvorené všetkým. Ja som aj zavolal vlastne všetkých ľudí, čo mi akože vyprávajú pičoviny na Instagrame, že nech dojdu kúknúť v stredu. Že vieš, že ja to chápem, že každý má názor, že vypadá taký veľmi korpulentný na tých videách a tak. Oni si myslia, že ja neviem, že nič, že som zdechnutý tlstý koko. Akože podľa mňa majú pravdu. A teraz som ich zavolal, nech sa idú o tom presvedčiť aj oni. Večer to uvidíme, kúkaj ďalej. Nebudem sa čudovať, keď niekto dojde, že nech sem tam ja není. Prepačte, ja tam nedávajte. Som mal, akože také mám, len sú úplne v piči už. Som si ich dal vyčistiť za 150 €. A sú tak vyčistené, že... Tak sú vyčistené, že mi držali chvíľu a potom išli do piče úplne. A tak ja som ich 3-krát opral na 40-ku. To sa nerobí, ja viem, to sa nerobí. Pičus. Ja aj na sparingy ideme, aby si vedel. No musíme, poďme. Nachádzame sa v knižnici, priatelia. Máme tu veľmi veľké množstvo literatúry, ktoré veľmi veľa z vás by malo prečítať. A mimo iné si za chvíľočku potkneš o paletu nápojov. Vieš, koľko sme v gyme, dneska máme sparinge. Som pripravený dať tomu plešatému škrtovi nágebulu. Ešte zo sekcie komentárov vyberám, čo to je za dobu. Že takéto individuá, či čo to je za dobu. No neviem, to je doba, že človek, na ktorého by si myslel, že v živote nebude mať na niečo takéto, sa postaví pred niekoľko tisíc ľuďmi, bude reálne bojovať 9 minút čistého času, keď si to vezmeš. Čo ty máš problém bojovať, ty kokos, veľakrát s tým, že nemáš toaletný papier, ty kokos už rozrobený. Tohle je válečný mazání. Trafiť ho na tie spotky dá roboty, ale keď to dobre trafíš, tak môže tam mať aj celoročné pneumatiky, jebneš ho dole. Ale zas, keď ťa trafí hen taký oný macan, tak to je, keby si vieš čo bol, že vo vode, na sumcovi a chytáš sumca a sumec si mrskne z vody, ty kokos, tým oným dvojmetrovým telom cez čelu. Porad máš bublinku v kontra strane, takže tak, jak je oslabiteľný, vie ho oslabiť. Toto bol jeden den se mnou Kurátka. Ďakujeme, že ste to dokúkali až do konca. Keď chceš podobné videá, daj like, daj follow, určite daj odber na tento kanál a keď tu bude dosť ľudí, tak môžete čakať na nejaké podobné videá. Napíš do komentára, či sa ti to ľúbilo a čo by sa z môjho života zaujímalo ešte. Ale nebudem natáčať, ak proste mi píše tvoja frajerka, neboj.